Dobrý deň. Prajem vám príjemné a krásne popoludnie, aj keď je síce vonku počasie veľmi zlé a prší, padali nám aj krupy, ale som rada, že sme sa tu takto spoločne stretli a ešte raz vás všetkých čo najsrdečnejšie vítam. Som rada, že sme sa stretli v takom hojnom počte. Vítam vás všetkých, vítam hostí, starostu, prednostu a taktiež program. Deti, ktorí budú účinkovať, sú to deti z divadla Gávorka, ktorí sa vám predstavia scénkou Škola. Určite si všetci spoločne zaspomíname, ako sme sedeli v školách, aj my, aj vy, ako sme darali školské lavice. Ďalej do programu sme zaradili aj nášho tierchovského speváka Jara Gažu. Takže dúfam, že tento program nám bude krásny, veselý a ďalší program ešte bude Chcenka u lekára, kde sa samozrejme troška všetci pobavíme. Počas tohto programu bude prebiehať aj občerstvenie. Dúfam, že toto spoločné posedenie bude krásne a príjemné. A teraz by som poprosila ešte pána starostu, aby on povedal niekoľko slov. Ďakujem. Ja vás všetkých vítam. Vážení spoluobčani, naši seniori, dovolte, aby som vás srdečne pozdravil a prihovoril sa k vám vedia naše obce Tierchova. Máme jeseň, ktorá je naozaj krásnym obdobím. Október má v rámci jesene osobitné postavenie. Pripomína nám totiž jednu z najvzácnejších cností, ktoré môžu byť zrodené v duši človeka. Mám na mysli človeka, ktorý je krásny nielen vtedy, keď má pružný, hezký krok. Človek je totižto krásny podľa múdrosti, čo zračí sa mu oku, podľa vrások a bielých vlasov, podľa slov, ktoré ponorá sa v hovore deťmi do rokov, keď aj on bol mladý, vždy platila a bude platiť stará ľudová múdrosť, podľa ktorej je človek krásny, vtedy, keď ho ľudia majú radi. Jeseň, ktorý obdobím akurát prechádzame, je až poeticky krásna. Nádherný čas, keď sú stromy okolitého lesa oddeté do pestrofarebného šatu. Ďalej už belejú končine vrchov. V úvode som spomenul, že október nám pripomína jednu z najzáčnejších cností, ktorá môže byť zrodená v duši človeka. Je to ňa úcta k starším. Úcta tým, ktorí trvalo pracovali, aby sa nám žilo lepšie. Úcta tým, ktorí sa každý deň vzdávali radosti, keď im život ponúkol, aby robili šťastný nás, vaše deti. Úcta našim otcom, našim mamám, našim starým či parastarým rodičom, všetkým, ktorí sa zrodili svoje ruky, ktoré si zrodali svoje ruky, aby tieto naše zostali hladké a nepoškodené. Hovorím o úcte k vám, tu prítomným, ktorí ste prišli na naše pozvanie. Bolo by nedôstojne odsúdená hodne, keby sme na vás, milí naši seniori, zabudli. Práve v tomto čase, viac ako inokedy, si z úctou pripomíname, čo všetko ste pre nás urobili. Prejavujeme vám úctu a vďaku, pretože nám ešte vždy máte čo dať. Tak nezabúdajme a vážme si a buďme požehnaní. Zároveň tohto krásneho krátkeho príhovoru mi dovolte, aby som vám všetkým, ako aj vašim blízkym z celého srdca zavýšoval pevné zdravie, hojnosť Božích milostí a trvalé radostné šťastie. Zároveň vyslovujem presvedčenie, že sa budeme takto ešte dlho stretávať, vzájomne sa inšpirovať a obohacovať. V mene vedenia obce, ako i v mene svojom, vám úprimne ďakujem za to, za to, čo ste všetko pre našu obec Tierchova urobili. Ešte raz pekne vítam a cítite sa tu príjemne a ak máme troška na stole nejakého čaju, vonku je zima, mala by mi tam aj nejaké percento troška rúdu, takže pripíme si na zdravíčku, aby sme sa zohriali. Prečo stále otváraš a zatváraš tú fľašu? Prečo? Je tu napísané, že ak nevyráš, skús to znova.
sadnúť. Hneď na začiatku hodiny sa vás chcem všetkých spýtať. Kto si z vás myslí, že je hlúpy, nech sa postaví. No jasné, Simonka. Ty si myslíš, že si hlúpa? Nie, len nechcem, aby ste tu stáli tak sama. No, rozdám vám včerajšie písomky. Hneď sa dosmiete. Magdalénka, kde to máme? 5. Tánička. Odkáž oteckovi, že Napoleon nie je fľaša koňaku, ale cisár. 5. Branko, ty píšeš ako lekár s 50-ročnou praxou. Znova za 5. A Simonka, no nie je možné. 4. No, prejdeme na zvieratka. Kto mi z vás vie povedať zvieratko na písmenko P? No, rozmýšľame. Rozmýšľame všetci, no, trošička. No, tak, Tánička. Potkám. Výborne. My sa snáď dokonalujeme, alebo čo? No a takto mi povie zvieratko na písmenko D. Tánička. Dva potkany. Nie. A sme tam, kde sme boli. A kto mi z vás povie zvieratko na písmenko Ž? Tánička. Že by tri potkany? Nie. Sachnúť. No, nevadí. Zostaneme pri zvieratkách, kde nám idú najlepšie. Mali ste si na domácu úlohu nakresliť zvieratka. Čo ste si nakreslili? Magdalenka, čo si si nakreslila, moje zlaté? To je ideško? Aha, to. Korytnačka, krásna korytnačka. Áno. Papagája. Papagáj, krásny. Áno? Sobárik. Krásny sobárik. Branko? Kravičku, ktorá papá seno. Ale joj. Prosím ťa. A kde máš tu ani kravičku, ani seno? No tak kde máš aspoň to seno? Však vám hovorím, kravička ho spapala. Aha, a kde máš aspoň tú kravičku? Však keď ho spapala, tak odišla. Branko, ty máš súrodenca? Nie. Chváľa Bohu. Sima, ty máš nohy ako srnka. Naozaj také pekné? Nie, také špinavé a škaredé. Ale ty si úplne iná ako ostatné dievčatá. Naozaj? Áno, ostatné dievčatá sú aspoň trochu pekné. Máš viac hlúpy? Hore! Hore! Pančinovka, pančinovka! Áno, moja. Je dnes pekný deň? Ó, ale áno. Prečo? Lebo ste mi povedali, že jedného pekného dňa sa zbalíte a odídete preč. No, tak presne. Preťáka. Pančovka! Áno? Je pravda, že žralok rozumie iba trom slovám? No to neviem. A aký? Už cez palubu! Ale
na záver hodiny si dáme čas. Aký je čas v obete? Budem sa vydávať. Bolo by na čase, ty stará korčula. Čo prosím? Príjemný dobrý deň vám všetkým prajem, hospolok prajem vám. Tí, ktorí už jedia dobrú chuť, aby ste si naozaj pochutili. Ja som veľmi rád, že môžem sa tu dnes zastaviť a zaspievať vám v rámci toho, kým sa divadelníci zase prezvedčujú, takže ešte budem vidieť, či zaspievam jednu pesičku v tomto stupe alebo dve. Prajem vám naozaj pevné zdravie, veľa šťastia, aby ste naozaj sa tu čo najdlhšie stretávali a porozprávali sa medzi sebou. Zaspievam pesičku, ktorá text tejto pesičky vznikol tu na Terchove. Ja som dokonca mal tú čest spievať túto pieseň na Janošikových dňoch s orchestrom a bývačkovi, takže zaspievam pieseň, ktorú dlhé roky spieval u mňa jeden z najlepších spevákov na Slovensku, sa Karol Duchoň, pieseň sa volá Dolina. Tí, ktorí chcete, môžete mi pomôcť. Tí, ktorí už papáte, tak ľudia papajte. Ideme na Dolina! Yeah.
Mamička? Sestrička, aká si ste nevyspatá? Mali by ste chodiť spávať na také povediace so sliepkami? No čo, pán doktor, keď som to už aj skúšala, ale nie a nie sa udržať na tom bydle. Sestrička, počuli ste už o tom, že včera zrazilo auto kominára? Čože? To už ani tie strechy nie sú bezpečné? Sestrička, chodili ste im vôbec na vysoku? Áno, pozrieť kamarátku. Prečo? Len tak. Ale vývaj, starý môj, vývaj, to ty to tu nechápať. Je mi rejku, no mama, hľadá, mám porobne priadať.
vám prišli tuto. Se starým sme sa dohodli. Jak dohodli? Ty si sa dohodli. Že sa vám za to službičku poďakujeme. Joj, babka, ale to ste nemusela. Ale akože nemusela. Musela. Pán doktor, za službičku sa patrí poďakovať. No? Babka, ale to ste naozaj nemusela. Ale pán doktor, iba ovoňať, iba ovoňať. Tak tej polievočke vám ešte jednu pesničku idem zaspievať. Čo iné by som pomohol dnes na Terchovi spievať ako pieseň po Jánošíkovi, ale bude to pieseň z muzikálu Nasplemalované, ktorú 36 rokov spieval Miško Dočolomanský a na amfiteátri mi odovzdával tú valašku a povedal, aby som pokračoval v tej jeho tradícii toho muzikálu o tom našom najväčšom zbojníkovi. Tak dúfam, že sa mi to darí aj po 12 rokoch vlastne na Mestskom divadle v Žiline. Už síce bola derniera, ale ja pevne verím, že sa ešte opráši toto predstavenie. Hráme túto pesničku aj so skupinou Arzen a je taká veľká zaujímavosť, že ak pozeráte tú reláciu Zem spieva, tak predstavte si, že roková skupina Arzen sa tam dostala s tým svojím folklorom terchovským, v tom svojom štýle, tak sa tešíme, že sa uvidíme niekedy na tých obrazovkách STV1. Bolo zaujímavé, že sme išli do toho Martina, do toho skanzenu, kde celý ten casting prebiehal. A my sme tam prišli trošku neskôr a nás tam nechceli pustiť, že viete čo, dneska je zavreté, pretože tu prebieha casting. My sme boli normálne oblečení v tom našom rokovom, tak potom zistili teda, že sme skupina Arzen, tak sme ich zahrali Katarínku a prebojovali sme sa teda do toho, nie finále, ale do tej účasti tých 60, myslím, 5 súborov a nejakých rôznych tých instrumentalistov, tanečníkov, tak ja pevne verím, že aspoň vydržíme v tom prvom kole a že nám našu aj vašu podporu dáte. Takže ideme na tú pesničku, volá sa Lipová liška, alebo S Bohom buď. S Bohom buď. Dáme ten mikrofón trošku slabšie, lebo tu budem revať a vypadnú tie lyžičky z ruky. Tento horný. Raz, dva, hej. Dobre, super. Ideme na to. S Bohom buď, Lipová liška, žuťa môjho vená družka na spojníckom dvoji. S Bohom buď, kotlík medený, na pahre môj výdený, s Bohom rúbka stojí. Thank you.
Pavol Oroslav Hviezdoslav, Zuzanka Hraško. Zuzanka Hraškovčan, Púkalka, Žubrienka. Ubije materiu, zaplače, postinka, v kútich sa utúliac, metla kde u dverí. Zodvihne zúchytku, poslúcha úlomček upadlý materiu. Zúbky na nivice, zabudne na bytu. Mať však je macová. Kde zbolo? Fagane! Vonku len, na ceste. Nohy zbabrané počlení, prečo? Ha? Rožka len, upetý, jarče hneď uloví. Ja tebe vláčem, na! Zcukali buchnáky, heglo až chúďať. Joj, poviem ňaňovi. S povykom bežalo k otcovi. V stodole vial nové žitočko, údol hnal na pol. Ňaníčko, ňaň! Čo je, čo vrieskáš? Ubila. Mama, tu bol, joj, ďabla a pacla, ver, chrbáči, dotyla. Iste si šantila, čuž, to sa zahojí. Mať však len macov. Kde zbolo šklbanie? Na dvore. A labi dokolien spatrané, nebytie, Jurík náš, mláčku na srdce. Ten odbehnem k vodičke. Páč reu, rúša v ťa ja. Kam čiahla, ogrke. Rada, váš Jurík, preď. Joj, poviem, točičke. Tvrčí k nej. Konope drvila na cieľ. Točička, kde ste? Ó, ty skvet môj milený, sirotka, kto ti čo? Vila, kto? Mať však, sem, fľaky a štielkom ľaď, vlčica macocha, otec, no tetrou viem, hromlen sa otrasiem, pôjdem jej nakydať. Mať však vždy macová. Kde si bolo? Lákanie! Pod stenou. Iba hej. A čungy zbrýzgané. Vyvígan. Zafrklo spod koča. Jurík, však? Reziarok hlavičke. Bodaj sa. Poza vlásky z dvoch strava vlíkla tak, krvičky za ním šľa. Joj, poviem mamičke. Vykajúc, prihnalo na cúde. U hrobu pokľaku, bolestnú zodvíľu žalob. Mamičko, nespíte, vstaňte, veď posvíte. Chráňte si Zuzičku. Macocha zase až zranila. Pozrite. Bolka, špie, duchnite. Ohľadte hlavičku. Pridíte, ohľadte. Skorej mi za cena. Nedajte byť viac. No rušajte z postele. Aj dom. Žina už nerada. Však bílý miesilný vedrík len ohýba. Mlk smrti záhada. Kam sa v ňu tiež zapadá. Zosnul v trávi. Pod večer politi ulicha výhry. Strhlo sa skrýklo brk vtáča jak splačené pod strechu.
ručajom hučí to popredom. Rev, vresk jak vrúca sprút. Jaj, umyť nožičky. Nahlas črplo v tom závrat či pokrsko. Či dom. Vzal ho besný plod. Za ránky našli ho nad mlynou v úpusti. Krylo ho rakitie, jelšie prehosté. Priniesli na stole vystrel, ľudu zbe zvzdychali ženičky. Životík vypetý, tváričkou samý špriach zmodrali, ale nie sneh, tak biele nožičky. Musíš ho odraziť. Zajtra, Bože, nezabuď. A tma, či mesiac všedo perín vrytá pán, zaspať len nemôže. Do oču blízka je tý bielý nožik. Do duše dvojný žiaľ. Schovaj ich. Bože. Veľmi pekne ďakujem za to, že ste prišli a verím tomu, že takto o rok sa ešte stretneme a chcem vám zaželať veľa zdravia, šťastia, toho božského pokoja.